Semideštruktívne metódy hodnotenia kvality dreva sú také, ktoré čiastočne narúšajú drevinu, spôsobom, ktorý ju technicky neznehodnotí. Tieto metódy delíme na odporové vrtanie pomocou rezistografu alebo vpichové a penetračné metódy, ktoré sa využívajú pri povrchových znakoch. Rezistograf sa začal vyvíjať v 50. rokoch 20. storočia. Používal sa na zlepšenie identifikácie hniloby na stojacich stromoch. Nástroj poháňa špeciálny vrták s priemerom 3 mm a meria odpor proti jeho otáčaniu. Odporový vrtací nástroj je mechanický vrtací systém, ktorý meria profil relatívnej hustoty dreva pomocou špeciálneho rotačného vrtáku, ktorý je vháňaný do dreva konštantnou rýchlosťou. Tento spôsob je založený na princípe, že odpor proti vrtaniu priamo súvisí s hustotou. Odporový vrtací nástroj zvyčajne pozostáva z pohonnej vrtacej jednotky, rídovitého vrtáku s malým priemerom a elektronického zariadenia, ktoré môže byť pripojené k akémukoľvek štandardnému osobnému počítaču. V porovnaní s inými semideštruktívnymi technikami bol rezistograf lacnejšou a rýchlejšou metódou na zber údajov o hustote dreva. Kľúčovými vlastnosťami tohto prístroja sú nízke náklady na použitie v teréne, zber digitálnych údajov a údaje s relatívne vysokým rozlíšením. Väčšinou sa rezistografom posudzujú stromy, u ktorých je predpoklad výskytu hniloby vo vnútornej časti kmeňa. Podľa druhu dreviny je potrebné vybrať vhodný vrták. Rezistograf má vo výbave vrtáky štandardnej tvrdosti pre mäkšie dreviny, spevnené vrtáky pre tvrdšie dreviny a kalibračné vrtáky. Po zapnutí prístroja sa rozsvieti kontrolný panel s možnosťou nastavenia číselných hodnôt. Prvé pole ukazuje číslo projektu. Druhé pole číslo vrtu profilu. V ďalšom poli je možné nastaviť vrtaciu hĺbku v milimetroch, do ktorej sa má vrták vysunúť. Ak sa vrták vysunie príliš mimo pevného materiálu, tak hrozí jeho poškodenie. Ďalej je možné nastaviť rýchlosť vrtania v milimetroch za sekundu, ktorou môžeme zohľadniť fyzikálne parametre dreva hodnoteného stromu. V poslednom poli je možné nastaviť priblíženie hodnoteného vrtu. Farebné indikátory znázorňujú stav batérie, pripojenie tlačiarne, prenos dát a informácií do softvéru. Pred samotnou analýzou máme na výber, či chceme získané dáta vytlačiť len na príručnej tlačiarni, prenášať ich do softvéru v reálnom čase alebo dodatočne. Ak chceme prenos v reálnom čase, je potrebné párovanie prístroja cez technológiu Bluetooth. V softvéri vyberieme možnosť dáta v reálnom čase. Zapnutý prístroj dáme vyhľadať a spárujeme ho s počítačovým softvérom. Po úspešnom pripojení sa objaví okno analyzovaného profilu a rozmer dĺžky vrtu zasvieti na zeleno. Rovnako môžeme pripojiť k prístroju aj príručnú minitlačiareň, ktorá tlačí profil závrtu v reálnom čase. Následne priložíme koniec rezistografu na kmeň stromu a posunom ovládacej páčky vpred začneme vrtanie. Po prevrtaní celého priečného rezu kmeňa, keď vrták vyjde von z kmeňa, je potrebné ovládaciu páčku prístroja potiahnuť k sebe a vrták sa zasunie späť do vrtacej hlavice rezistografu. V softvéri môžeme vidieť priebeh závrtu v reálnom čase. Pri výraznom poklese odporu vrtania je to možné i hneď pozorovať na grafe. Deje sa to v prípade, že v kmeni sa nachádza drevo alebo priestor s výrazne odlišnou hustotou a nižším odporom vrtania.
Hodnotený profil vrtania už môžeme mať v softvéri z priameho prenosu dát, alebo ho môžeme načítať priamo z pamäte rezistografu po káblovom pripojení k počítaču. Stačí načítať súbory ako z klasického ukladacieho média. Po načítaní vidíme detailný profil priebehu odporu vrtáka. Môžeme ľubovoľne zväčšovať a zmenšovať celý profil alebo len jeho časť. Miesta, kde je evidentný pokles odporu vrtania, si môžeme označiť farebným spektrom, ktoré softvér ponúka. Fialová farba znamená dutinu, červená rozložené zhnité drevo, žltá rozkladajúce sa drevo, zelená zdravé drevo a hnedá kôru. Analyzovaný profil je možné skopírovať vo forme obrázka a vložiť napríklad do textového editora. Softvér ponúka aj možnosť analýzy ročných kruhov dôležitú z hľadiska dendrochronológie. Buď je možné ročné kruhy označiť v profile manuálne, alebo ich softvér na základe algoritmu označí automaticky. Obrazovú analýzu je opäť možné vyexportovať vo forme obrázku alebo dát pre tabuľkový softvér. Rezistograf ponúka pomerne presnú analýzu vnútorných kvalitatívnych znakov dreva, ktoré sa štruktúrou a hustotou výrazne líšia od parametrov zdravého dreva. Je to rýchla a lacná metóda, ktorá si nevyžaduje vysoké nároky na obsluhu a hodnotiteľa. Jej využitie je predovšetkým v arboristike a komunálnom lesníctve pri potrebe rýchleho posúdenia zdravotného stavu stromov, ktoré by mohli spôsobiť škody na majetku, ľudskom zdraví alebo životoch. Je tiež vhodná pre vedecké účely pri hodnotení štrukturálnych zmien v dreve a drevných konštrukciách napríklad po požiari alebo napadnutí biotickým škodcom.